Ahojte ľudia, poďte si so mnou zabaliť objednávku číslo 7532. Je to veľmi veľká objednávka. Toto je za 3 najväčšia objednávka, akú sme kedy mali. V objednávke sa nachádza jeden Creative Box. Prvýkrát si niekto objednal úplnú novinku. Je to náramok Unicorn. Tomu si slečna objednala jeden náramok Good Vibes Only. A k tomuto si ešte objednala tento prívesok na kľúče, vlastne Blue. To bolo všetko zo sekcie náramkov, ale ešte sa k tejto krabici vrátime. Potom si slečna vybrala mystery vyberanie gumičiek. Tak. Vybrala som tieto 3 gumičky. Jedna rainbow ružová, jedna rainbow fialová a jedna hnedá. Potom si slečna objednala jedno mystery vyberanie korálkov. Pripravíme krabičku na mystery. Našla som túto krabičku, pretože v tamtom vrecušku už nič nebolo, tak som išla pre toto a už sa mi tu míňajú korálky. Tak, máme. No a posledné 2 veci. Objednala si tieto 2 roztomilé zvieratka a k tomu pridávam toto, aby si to mohla takto pripnúť a niekde si to zavesiť. Takto vypadá celá objednávka a my ešte pridáme darček. Ako som hovorila, tak k darčeku pridám tento prívesok na telefón a takéto zvieratko. Takto vypadá celá objednávka aj s darčekmi. Dnes to zabaliť do tejto velikánskej krabici. Pridáme výplň a do tohto boxu pridáme Creative Box a tieto 2 zvieratka. A tento modrý prívesok. Krabičku zavrieme a vložíme do ďalšej krabice. Pridáme 3 gumičky, darček, náramok, ďalší darček a mystery balíček. Znova pridáme výplň, takto, zavrieme krabicu, dáme to do tašky a ďakujeme za objednávku.